Sledujete Jedle. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. Pozrel som si posledný livestream bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa, predsedu to strany Demokrati, ktorý sa rozplýval a keď už spomínal blbcov, začal rozprávať o tom, ako právoplatne odsúdený zločinec a kriminálnik Zoroslav Kolár dal na neho trestné oznámenie a bol vypovedať najprv v Nitre, potom v Košiciach za to, že poberal plat v ukrajinskej spoločnosti 3200 eur v čistom, ktorý riadne zdaňoval. Vraj si asi začnú ľudia nahrávať videá o ňom a asi sa mu to nebude páčiť. Podľa neho nahráva o ňom videá plne klamstiev a je to naozaj zábavné a čarovné. Nakoniec podotkol, že kto druhému jamu kope, sám do nej padne. V tom nám režia poskytne tlačovku Zoroslava Kolára, ako o tejto kauze rozpráva a po nej Naď pokračuje a vraví, že nič nezmení na tom, že sú plne odhodlaní získať podiel na budúcej vláde a potom spravodlivosť opäť zavládne a takí ľudia sa budú báť. Na čo nasleduje otázka od Jana Stieranku na túto kauzu a Naď vraj nesleduje psychotické prejavy odsúdených mafiánov a že vraj to nejako nezachytil. Pozrite sa na to. Keď už spomínam blbcov, tak mi dovolte spomenúť ďalšieho jedinca z tejto skupiny, a to je právoplatne odsúdený kriminálnik Zoroslav Kolár. On teraz sa venuje tomu, že nahráva o rôznych ľuďoch rôzne videá. Asi sa chce dočkať toho, že začnú si ľudia nahrávať videá o ňom. Asi sa mu to nebude páčiť, lebo tam mi teda bolo o čom, ale na čo sa zaoberať takýmto odsúdeným zločincom. Ale teda mne nahral myslím 4 videá. Keď nahráva o každom videa plné klamstiev, ako to bolo v mojom prípade, tak netreba sa nejako ani zaoberať obsahom tých videí, lebo o mne nahral 4 videá a 4 boli plné klamstiev. No ale dal na mňa trestné oznámenia a tak som bol vypovedať najprv v Nitre minulý týždeň, no a tento týždeň aj v Košiciach. Pobavil som sa aj teda ja a zjavne aj vyšetrovatelia, lebo samozrejme, že každému je úplne zrejme, že tie podané trestné oznámenia sú absolútne mimo misu. No ale tak dobre, 400 km do Košíc, aby som tam 40 minút vypovedal a 400 km naspäť, tak som to aspoň spojil príjemné s užitočným, alebo nepríjemné s užitočným, neviem ako to mám povedať. A absolvoval som tam aj krajský snem náš a mnoho stretnutí s vami a zároveň som robil tlačovku v Prešove, o tom sa budem baviť o chvíľočku, ale k tomu trestnému oznámeniu ešte. No tak je to naozaj, až by som povedal, že zábavné alebo čarovné, že človek, ktorý je právoplatne odsúdený za ekonomickú kriminalitu, tak dá na mňa trestné oznámenie, ktorý som poberal plat v ukrajinskej spoločnosti, ktorý som riadne zdaňoval. Takže, ako neviem, že vraj teda aj strana je z toho financovaná a tak ďalej, tak neviem, či z tých 3200 eur, alebo koľko som mal v čistom plat v tej spoločnosti, tak či toto malo zachrániť, alebo či to mala byť tá korupcia, o ktorej hovoril Zoroslav Kolár vo svojom trestnom oznámení. Jednoducho je to zábavné, ale kto druhému jamu kope, sám do nej padne. A tuto asi ponecháme toto vyjadrenie v tejto rovine a môžeme ísť ďalej. Naopak, vy ste dali podnet na preverenie financovania strany Demokrati. Čo tým sledujete? Ja si myslím, že máme nejaký zákon o financovaní politických strán a pokiaľ sme zistili alebo zistíme, a nielen v prípade strany Demokrati, že tam niečo nie je v poriadku a nie som prvý, ktorý na túto okolnosť poukázal. Myslím si, že v médiách viackrát prebehla informácia, že tá strana nemá jednoznačne vysvetlené, odkiaľ má finančné zdroje, má len obrovské záväzky. A keď sme zistili, že pán predseda strany Demokrati, pán Jaroslav Naď, pôsobil dosť dlhú dobu v ukrajinskej spoločnosti, tak máme podozrenie, že možno táto strana bola financovaná aj zo zahraničia. A dobre viete, aký je názor aj politikov, aj verejnosti na financovanie akýchkoľvek politických strán zo zahraničných zdrojov. To je nepriateľné a je to v rozpore so zákonom, takže preto sme dali ten podnet. Ani 300 a ani 350 výpovedí v priebehu tohto volebného obdobia nič nezmení na tom, že sme plne odhodlaní
získať podiel na budúcej vláde, my demokrati a potom spravodlivosť opäť zavladne v našej krajine a takí ľudia, ktorí majú za ušami, sa budú báť a nie takí ľudia, ktorí bojujú proti tým, ktorí majú za ušami. Jan z Ciranka, zdravím Jaro, už si stihol predýchať to, že Zoroslav Kollár to na prvom mieste označil ako niekoho, s kým by nikdy nedokázal spolupracovať? Ďakujem. Nesledujem psychotické prejavy odsúdených mafiánov, čiže nejako som to nezachytil, ale myslím si, že žiaden zdravý človek by nemohol ani len náhodou si myslieť, že ja by som si vôbec bicykel oprel od takého človeka, ako je Zoroslav Kollár. Takže asi to pochopil aj on a preto ma dal rovno na prvé miesto. Takže ty nesleduješ videa Zoroslava Kollára. A prečo potom každý mesiac vo svojom živom prenose o ňom rozprávaš? Non-stop sa ťa na to pýtajú tvoji sledujúci, čo na túto kauzu hovoríš a non-stop sa tomu venuješ. Takže ty by si neoprel ani bicykel o neho. Ale bez vetra sa ani lístok nepohne a asi teda na tom niečo bude. A mňa by tiež veľmi zaujímalo, kedy si ty pracoval pre túto spoločnosť. Ešte keď si bol u nás minister obrany, alebo keď si bol poradca u českej ministerky obrany a 3200 €, čo by za to ktorý Slovák dal? Ty si sa musel pekne, Jarko, nabaliť za to, že si oddal celú obranu tým ukrajinským nacistom. Pekne ťa za to odmenili, 3200 € mesačne. A ešte budeš mať vykrivenú papulu, že sa vôbec nehambíš. Ale kde by si sa ty hambil s tou tvojou krivou chrbticou? Asi ten pád na hlavu ti pekne uškodil. Ale poďme sa pozrieť na druhé video, ktoré je o tom, ako ho teda minimálne raz do mesiaca spomína vo svojich živých prenosoch, po otázkach sledujúcich, v ktorých hovorí, ako sa Zoroslav Kollár pokakal, vraj to neschopný nímant a korupčník. A spomenul ešte, že je rád, že Kollár sa venuje jeho financovaniu. A vraj keď sa vyhodnotí kontrola, sa veľmi rád pozrie na financovanie jeho strany. Vraj sa mu treba povenovať a keď bude kontrola dokončená, potom sa vraj pozrie na jeho financovanie. Pozrite sa na to. Daniela Škrivová, pekný večer, pán Naď. Prosím, je to ozaj možné, že pán Kollár si mohol založiť svoju stranu? Ja by som ho nenazýval pán Kollár, je to korupčník, právoplatne odsúdený korupčník Zoroslav Kollár. Však bol pravoplatne odsúdený a čo ma zaráža je, že na vás a na vašu stranu podával trestné oznámenia. To kľudne môže, však on už na mňa podal kopec trestných oznámení a ja som na to reagoval tým, že som preukázal, že klamal a on sa pokakal a nakýdal hneď na všetkých a povedal, že on je novinár a on klamať môže. Takže toľko k tomuto korupčníkovi, myslím si, že viac sa mu venovať netreba, je to neschopný nímant a korupčník. Čo hovoríš na to, že korupčník Zoroslav Kollár o tebe vo videu povedal, že Černochova ťa vyhodila z postu poradcu? Boris Penčík sa pýta. Tak ja som ešte nepočul právoplatne odsúdeného korupčníka Zoroslava Kollára povedať jednu jedinú pravdu. Ešte som ho nepočul. Všetko, čo povedal, bolo klamstvo. A samozrejme, že Janka Černochová ma nevyhodila, robil som viac ako 2 roky jej poradcu a po tom, čo bolo zrejme, že končí ako ministerka, tak som si dal žiadosť na ukončenie kontraktu, aby som to ešte vyriešil s ňou a nie s prichádzajúcim novým ministrom. Bolo to aj voči tomu ministrovi férové, aby si on vybral svojich poradcov a tak ďalej. Janka Černochová je skvelý človek a právoplatne odsúdený korupčník Zoroslav Kollár nesiaha ani po členky. Ale však ja som rád, že túto odsúdený Zoroslav Kollár sa venuje nášmu financovaniu, lebo zatiaľ neviem o žiadnej kontrole, ale však dobre, keď niekto dá podnet, tak sa nejaká kontrola vykoná. Ja som za to rád, vykoná sa kontrola, zistí sa, že žiadne ukrajinské peniaze ani žiadne iné legálne peniaze v našej strane nie sú, že to je všetko vďaka vám, ľuďom, ktorí nás podporujú. Prosím vás, podporujte nás aj naďalej. Som za to extrémne vďačný. A potom bude vyhodnotenie kontroly, že tam nie je žiaden problém a my ho radi zverejníme. No a potom sa veľmi radi pozrieme na financovanie pána Zoroslava Kollára. A veľmi sa teším na to. Veľmi, lebo však všetci vedia, že to je mafoš na mafiánskych zoznamoch, ako prišiel k peniazom. A teraz nám hovoria starostovia a primátori z celého Slovenska, že chodia jeho ľudia a normálne sa snažia uplácať ich, aby za nich kandidovali a kadejakou hotovosťou a neviem čo. Toto je Zoroslav Kollár. Nech sa páči. Treba sa mu povenovať. Dúfam, že potom, čo bude kontrola u nás, teda bez problémov, ale bude, tak potom sa pozrieme na jeho financovanie a budem za to veľmi rád. A už sa vyhráža. Toto je náš Jarko Naď, opičiak, ktorý ja si myslím, že od Matoviča nemá vôbec ďaleko. Je to jeden zákerný, bezcitný, bezcharakterný a pomstichtivý opičiak, ktorý keď mal moc, tak si myslel, že je niekto, zrazu je nikto. A
A keď sa mu ľudia venujú a poukazujú na jeho svinstva a kauzy, tak sa ide vyhrážať. Vyhráža sa médiám, vyhráža sa ľuďom a tento novodobý Mussolini ani si neviem predstaviť, čo sa stane, keď opäť získa nejakú moc. Takže iba obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera a dúfam, že na to jeho prašivé referendum nikto nedojde a takto mu ľudia vystavia vysvedčenie. Majte sa, ahoj. Informácie z prvej ruky.